Škola Kama sa konala v telocvični Spojenej školy Ľudmily Podjavorinskej v Prešove. Na konci novembra sa tu stretli družstvá z celého východu. Kama je skratka pre katolícku mládež. Vznikla v roku 1989 a túto jeseň sa konal už jej 22. ročník. Sám o sebe som ako hráč aj tréner veľa dostal na tomto turnaji a preto si myslím, že je mojou aj takou povinnosťou niečo preto dať. Záujem o Kamu je stále väčší a počet účastníkov rastie. Kama pre nich totiž nie je len obyčajnou súťažou. Ja sám som zažil všelijaké turnaje, nielen salesiánske, ale ak by som ich mal porovnať, tak rozdiel vidím hlavne v tom, aké posolstvo vlastne táto Kama chce priniesť týmto mladým, respektíve deťom. Kama je iný turnaj, pretože tu nejde len o ten vlastne futbal, kde sa vyšalia a niektorí vynadávajú, ale ide tu hlavne o to priateľstvo, kde vznikajú veľmi veľké kamarátstva. Ja sám už tu stretávam starých kamošov. Podľa mňa je Kama iná v tom, že tu môžem stretnúť aj kamarátov z iných stredisk a zahrať si s nimi futbal. Kama je kvôli tomu super turnaj, lebo oproti iným turnajom sa tu nehreší, je tu viac, sa hrá fair play a sú tu veľa kamarátov a tak ďalej. Spájať hrou mladých. To bola myšlienka Dona Boska, vďaka ktorej vznikla aj Kama. Prešová pre salesiánsky magazín Katarína Gáborová.